Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Frontmanom akej kapely je Dave Grohl? Vyskúšame dať Linkin Park, Foo Fighters, Dave Grohl. Dave Grohl. Ako mocenie sa nachádza Filipínske more? Dal by som tichý. Prečo som tedy nepoužil nápovedu? Neviem. Aký význam má príslovie nosiť drevo do lesa? Robiť zbytočnú prácu. Vlajka Spojených štátov amerických neobsahuje kríže, hviezdy, kríže. Ornitológia je veda o vtákoch. Ktorá vlajka patrí vypodkovanému štátu? Že by Dčko. Asi Thajsko. ČSSD je skratka v Českú stranu sociálne demokratickú. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Je to ako 0. Deväť je 3. 8 by malo byť 2. 7 1 a 6. Dám 6. Dobre. V ktorom storočí bola objavená Amerika? 1400, čiže 15. Slavná česká skupina David Koller, Lucie. A ten Grohl je Foo Fighters. Opera House sa nachádza v Sydney. Permafrost, väčšine zamrznutá voda. Amonit, skamenelý, mekýž by som dal. Spevákom skupiny Tri sestry je Lou van Hagen a Tri sestry. V ktorom meste sa nachádza Vatikán? V Ríme. Americkým prezidentom nebol Gore. Čo bude na miesto otáznik? Sedmička. 10, 14, 15, 17, 20, 28, deleno 4. Máme sedmičku. 7, 10, 12, 13, 16, deleno 4 je 4. Latinský názov pre súhvezdie blížencov Gemini. Ktorá časť obrázku chýba? Myslím, že toto F-ko. Priečný les krížového motora. A život je späť. Super. Ktorá skupina čísel zapadá do rady? Tak 23 plus 32. Na skos čítam iba tie desiatky. 20 a 30 je 50. Plus 50 je 100. 140. 146 mi vyšla tá horná rada. 146. Toto to bude o mnoho menej. 30, 50, 60, dokopy 70, 72 iba, 72. Keby to bolo 3, by to bola polovička, len 3 to nie je, 146, 72. No tak, nejak
nejaký vzťah som tam nenašiel. Skúsime 105. Tento posledný 80 plus 90 je 170 plus 110 je 280 a 13 291. No ani tam nevidím nejaký vzťah. Nejaký vzťah medzi tými číslami. 23, 41, 32. A štrichy majú, tak musí to byť niečo v tej rade. Dáme si hlasovanie ostatných. 6, 70, 45, 79. Dáme to. 70. To bude 70, to bude čo? 160, 200, 210, 216, 224. Nevidím tam ten vzťah. Pri exotermickej reakcii je teplo uvoľnené. To napísal poviedku Yama a Kivadu. Ktorá spievačka spievala s kapelou Čechomor v albume Promieny. Lenka Dosilová. Ktorí dvoja vtáčikovia sú rovnakí. Začneme od konca baga. Baga iné oko. Nie, baga je toto. Oko rovnaké. Aj tento účes. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Nohy rovnaké. To baga mi pripadá byť rovnaké. Nevidím tam rozdiel, takže dám baga. Primátor Žiliny bývala svota. Ktorá časť bunky obsahuje zelené farbivo chlorofil. Chloroplast. Jurský park Spielberg. Koľko rečí vieš, toľko krát si človekom. Ktorý z listov je rovnaký? Špic. Vypadla dvojka, šeska. Z jednej strany 5, z druhej strany 5. Tu nie sú oproti sebe. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Vyzerá to byť tá štvorka. Koľko bodiek na miesto otazníka? 7, 3. Tu nejaký iný vzťah bude. 5, 6, aký? Šesť, štyri, štyri. Štyri a dva je šesť. Jedna a dva sú tri. Päť, dva, jedna, nula. Dokopy osem. Tu ich je desať. 16, to je spodný rad 8 dokopy, nad tým 16, 7, 9, 10, 8, 10, 8, 10, 16, 18, tak pri sebe 5, 6, 11 a 3 je 14, do 4 by som tam dal.
Dáme 50 na 50. To je štvorka, nie. 11, 14. Nechaj 14. 8, 10. 14, 16. 80. 14, 16. Slovenčina má 6 pádov. Koľko členov má Senát? Že by 81, také zvláštne číslo, 81, 81 senát, to si musím zapamätať. Akom oceáne sa nachádza Kantaberské more? Kantaberské, Atlantické by som dal. Hlavné mesto Kuby je Havana. Aký kontinent obývajú levy? Afrika sú. Ktorý zo štátov nemá priamy prístup k Kaspickému moru? Turecko. Alebo Irán. Nápoveda. Turecko. Turecko. V ktorom pohári najviac vody? To, čo je najmenšie. Najmenšia je táto minca. Takže tam musí byť najviac vody v peťke. Majstrov sveta formuly v roku 1977. Môžeme to vyhodiť. Zajtra vstanem a opalím sa čajom. Chemickými procesmi živých organizmov sa zaoberá biochémia. Ktoré jazero takmer vyschlo? Aralské. Tenisový turnaj vo Wimbledon sa hrá v Londýne. Opäť, minulé to bolo Baga. Baga. Oko rovnaké. Iný účest, takže tentoraz to Baga nie má konca. FG. Iné oko, CF, oko rovnaké, účes rovnaký, zopak rovnaký, chvost 2, 4, 5, nohy rovnaké, vyzerá to na to CF. Berylium, BE. Toto musím získať, 4 krát toľko bodov. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. Premiéra menuje prezident. Celý Apeninský polostrov zaoberá Taliansko. Super. 4 krát toľko bodov. Koľko mi chýba do strebornej úrovni? 79. No to by som mohol možno že aj v tomto videu získať. 5 krát 8. Je 40. Je to nejako inak. 5 krát 8 je 40. 4. Desiatka. 8 krát 2. 8 plus 2 je 10. 6 plus 2 je 8. No. Desiatka. 8 plus 2, no ale potom prečo tu to osmička? 8 krát 4 je 32. 8 krát 5 je 40.
ako to s tými dvojicami čísel malo súvisieť. Buď táto peťka buď súvisí s dvojkou, šeskou, alebo štvorkou, peťkou. 4 krát 5 je 20. Žiadna peťka tam nie je. 5 plus 4 je 9. 6 plus 2 je 8. 6 krát 2 je 12. 12, 20. Alebo prečo je to 6? Alebo 6 je tu. 10 nie. No. Čo sa dá ešte robiť? Ako tieto 5x6 je 30, to by šla trojka. Len prečo potom 5? Máme tu dookola 3, 4, 5, 5, ani to nepomôže. Dáme nápovedu. Osmička alebo desiatka. Osmička alebo desiatka. Dáme osmičku. Desiatka tam bola. Prečo? Prečo desiatka? Netuším, prečo desiatka. Život fuč. Ktorá z nasledujúcich postav nepatrí medzi smrťožrútom? Hagrid. Ktoré politické strany uzavreli opozičnú zmluvu? ČSSD a ODS. Medzi suverénne mestské štáty nepatrí Berlín. Ktorá rieka pretieka americkým Grand Canyonom Colorado? Ako farbu má dres vedúci pretieka žltú? Patrí medzi vianočné obyčaje odlievanie olova. Čo miesto otáznika? Samé jednotky tuto sú. 18, 192, 1864. Len žiadka tu nemôže byť. 1 plus 8 je 9. Inak to 8 je 8. Hlasovanie ostatných. Osmička. Prečo osmička? Aj s touto vlohou si už dlho neviem rady. Osmička. Osmička, nad tým je deviatka, keď to bereme podľa súčtu, ale osmička nad tým, deviatka nad tým, dvanáska, 8, 9, 12 a úplne hore 9 a 10, 19. 8, 9, 12, 19. Netuším, prečo tam je tá osmička. Limonit je rúda železa. Jaroslav Havlíček, najznámejšie dielo Petrolejovej lampy. Dve náhodné nápovedy.
Koľkokrát bola vyhlásená Martina Sáblíková českým športovcom roka, netuším. O jeden nárast, o 8, o 27, o 64, to sú mocniny, tretie mocniny. Tretia mocnina 5 je 125, dokopy 229. Jules Verne bol Francúz, prezident USA Trump, najbližšie k Slnku je Merkur, blížim sa k jednému limitu, mohol by som tam dojsť, pipi dlhá pančucha, doplňte číslo 8x3, 6x4, takže násobenie 8, 8. Táto rybička a táto nie sú rovnaké, táto s touto nie sú rovnaké, táto s touto vyzerajú byť, takže jeden, táto s touto nie, táto s touto dva, táto s touto nie, táto s touto vyzerá, že sú, takže tri. 3, ostatné som už pozeral, 3 rovnaké rybičky. Som v strebornej úrovni a na 1893. mieste. Dobre, strebornej. Kto ako prvý naspieva pesničku Stand By Me? Netuším. Festival. Netuším, ktorá časť domina chýba. Kúsok to ide, že 1 plus 2 sú 3, 1 plus 5 je 6, 5 plus 1 je 6. Dám tam jednotku, čiže Ačko. 8 a 5. Som myslel, že to bude priemer, ale nie je to. 8 minus 5, 6 minus 1, 7 minus 3 je 4. Náboženstvo monoteistické je kresťanstvo. Tuto. Už som to nejako aj vedel, ale znova neviem. Takže by to... Ja sa myslím, že 14, ale neviem už... 8 a 4 je 12. 12 plus 5 je 17. 8 a 4 je 10, 17. Tam je 17. Tu hore 5, 10, 14. A toto 13, 15, 19. 5 pridám 12, to bude 29. Niečo som tu. Ale myslím, že to bude 14. No. Opäť neviem prečo. Sloha básne je verš, nie? Nie. Sloha básne je strofa. Verši, riadok, sloha, básne, strofa. Tri životy. To bol nepriateľov Peržanov, Gréci. Koľko stupňov má vnútorný uhol trojuholníka, ktorý je rovnostranný? 60. To je poradie. Postate spokojnosť.